Dnes sa budeme baviť o niečom, čo je rodičovi blízke. Detských bicykloch Bobin. Uvažujete, či Bobin je to práve pre vaše detičky? Tak ste tu správne. Poďme spolu zistiť, prečo sú práve bicykle od Bobin tým najlepším výberom. A aby sme išli do hĺbky, prezradíme vám, ako vybrať tú správnu veľkosť kolesa pre vaše dieťa, tak, aby sa cítilo ako doma a hlavne bezpečne. Veď uznajte sami, bezpečnosť pri jazde je predsa na prvom mieste. Preto sme pre vás pripravili aj 5 tipov na bezpečnú jazdu poctivo testovaných na bicykloch Bobin. Samozrejme porovnáme Bobin so zvyškom konkurencie. No a potom tu máme ešte jednu vec. Asi každý rodič sa pýta. Je možné naučiť dieťa riadiť ich nový bicykel cez víkend? Myslím si, že každému by padla vhod odpoveď na túto otázku. Čo poviete? Zostaňte s nami a zistite všetko potrebné o detských bicykloch Bobin. Prečo sú detské bicykle Bobin ideálnou voľbou? Nikdy by som si nepomyslel, že toto poviem, ale Bobin detské bicykle sú naozaj úžasné. Mám na mysli tie momenty, keď moje dieťa prvýkrát začne jazdiť a moje srdce je preplnené šťastím. A prečo zrovna Bobin? No predstavte si ten pohľad vašej ratolesti plnej očakávania, ako sa chystá na svoj prvý výlet na bicykli. Chcete mu predsa dať len to najlepšie, nie? Bobin bol akoby stvorený práve pre detský bicykel. Ale rozhodne to nie je len obyčajný bicykel, je to skvelý spoločník na cestách vášho dieťaťa. Taká pevná konštrukcia, pohodlné široké sedadlo a prispôsobiteľné súčasti, ktoré rastú so svojím malým jazdcom. Už ste si všimli tie úchvatné dizajny, živé farby a originálne motívy. Tie robia bicykle Bobin tak jedinečnými. A ste presvedčení, že váš drobec sa na bicykli Bobin skutočne baví? Jasné. Stačí sledovať ich veselé tváričky sústredené na pedálovanie, keď pochopí princíp jeho fungovania. Keď zažijú tú rýchlosť a vzrušenie z jazdy, to je ten nezameniteľný pocit. Takže pre tých z vás, čo sa pýtajú, prečo je práve detský bicykel Bobin ideálnym, odpoveď je prostá. Poskytuje deťom ten dobrodružný pocit radosti a slobody, ktorý potrebujú preto, aby sa vyvinuli na sebavedomých a šťastných ľudí. A to nie je presne to, čo chceme my pre naše deti? Vlastnosti a výhody bicyklov Bobin pre deti. Prečo sú teda bicykle Bobin také fenomenálne? Je to proste všetko. Ale hlavne ide o ich unikátne charakteristiky a benefity. Presne tie, čo nás ako rodičov zaujímajú pri výbere perfektného bicykla pre naše deti. Bicykle Bobin sú koncipované tak, aby bola na prvom mieste pohodlnosť a bezpečnosť našich ratolestí. Sú ľahučké, vybavené hladkými gumami pre kľudnú a hladkú jazdu. No to je len začiatok. Majú aj ďalší bonus. Sú ultra trendy. Vždy v módnej línii priam lákadlo pre oko. A to najlepšie nakoniec. Bobin pre deti je totiž skutočný ťažkoodenec. Zvládne hociaké terény, počasie a dokonca aj tie najbujnejšie detské výlevy. A vieš, čo ma na tom fascinuje? Že vydržia roky a roky, to je tá vec, ktorá robí tieto bicykle tak neodolateľnými. Sú spoľahlivé, pohodlné, bezpečné a k tomu ešte aj strašne trendy. Takže ako si myslíš? Dávaš šancu bicyklu Bobin? To je jednoducho top voľba. Ako vybrať správnu veľkosť detského bicykla Bobin? Tak váš drobec už konečne dorástol do veku, kedy môže začať objavovať svet na svojom prvom bicykli. A rozhodli ste sa, že ideálnym parťákom na tieto cesty bude práve detský bicykel Bobin. No teraz prichádza tá zložitejšia časť. Nájsť ten správny rozmer. Uvedomili ste si, že vhodná veľkosť bicykla môže podstatne ovplyvniť pohodlie a bezpečnosť jazdy pre vaše dieťa? Predstavte si to takto. Vaše dieťa sedí na bicykli, s nohou na pedáloch v ich najnižšej polohe a medzi sedadlom a zemou je len malinký priestor. Takto by to malo správne vyzerať. Takže ako na to? Ako vybrať ten správny bicykel? Poďme sa teda pozrieť na to, čo je potrebné zohľadniť. Začneme s tým najdôležitejším – sedlom. Malo by byť nastavené tak, aby vaše dieťa dosahovalo po celej dĺžke chodidla len špičkami nôh a malo mierne ohnuté koleno pri nohe na pedáli v jeho najnižšej polohe. To je signálom, že výška sedla je akurát. Nezabúdajme, že toto je len začiatok. Veľkosť bicykla značky Bobin musíte vyberať podľa veľkosti dieťaťa. Myslíte si, že je to trochu komplikované? Možno sa tak zdá,
Ale kto vravel, že rodičovstvo bude ľahká prechádzka parkom, nie? Výrobca detských bicyklov Bobin nám veci urobil oveľa jednoduchšími. Každý model bicykla má určený svoj vekový a výškový rozsah. Stačí teda zistiť, kam patrí váš drobec. A teraz sme tu u veľkosti kolies. Ak má vaše dieťa 3 až 5 rokov, potom sú 12-palcové kolesá ako stvorené pre neho. Staršie deti okolo 6 rokov by mal byť na bicykli so 16-palcovými kolesami ako doma. To je síce len základ, ale už teraz máte lepší predstav o tom, čo hľadať. Takže ste pripravení vybrať ten najlepší bicykel pre vášho malého šampióna? 5 bezpečnostných tipov pre jazdu na detskom bicykli Bobin. Prvou vecou, ktorá mi napadne v súvislosti s bezpečnosťou, je výber správnej prilby. Áno, viem, možno to znie banálne, no verím tomu, že dobrá prilba môže doslova zachrániť život. Dokážete si predstaviť, takže máme tu malého bicyklistu, ktorý naraz stráca rovnováhu. Ale vďaka poriadnej prilbe je jeho hlavička v bezpečí. A čo tie malé ručičky a nožičky? No predsa rukavice a chrániče na kolienka. Nie sú síce povinné, ale môžu podstatne znížiť šancu na zranenia pri páde. Mojou treťou radou je použitie reflexných prvkov a svetielok. Uistite sa, že váš malý cyklista je vždy dobre viditeľný, najmä keď sa blíži večer. Malé LED svietidlá na bicykle dokážu urobiť divy. Je tu ešte jedna vec, nad ktorou by ste mali zamyslieť. Naučenie detí zásadám cestnej premávky. Viackrát som bol svedkom toho, ako deti na svojich bicykloch prechádzajú cez cestu bezpečne, práve preto, že vedeli, ako to správne urobiť. Na záver by som rád pripomenul dôležitosť toho, aby deti jazdili len tam, kde je to bezpečné. Parky, chodníky alebo cyklotrasy. Tieto miesta sú super pre našich malých bicyklových hrdinov. Porovnanie Bobin a jeho konkurencie na trhu detských bicyklov. Bobin detské bicykle sú fakt bomba. Už si niekedy zbadal tieto nádherné kúsky. Keď sa prejdeš očami po trhu detských bicyklov, Bobin je ako diamant v hrbe obyčajných kamienkov, ako jasná hviezda vo vesmíre odrazov. Máš pochybnosti? Tak sa pozrime na to a porovnajme Bobin s jeho najväčšími konkurentmi. Už skôr, než sa pustíme do porovnávania, Bobin vyčnieva svojou jedinečnou a atraktívnou estetikou. Je ako by sme narazili na svet, v ktorom sa dizajnerské fantazijné sny stretli s praktickosťou. A čo ostatní hráči na trhu? No tak to skúsme porovnať. Ak sa pozrieme na iné značky, čo si tak hovoríte o Strider alebo Frog Bikes? Ale Bobin pre nich jednoducho hrá v inej lige. Detské bicykle od Bobinu sú fakt niečo. Majú ten retro štýl, ktorý je nielen pekný na pohľad, ale aj praktický. A to sme len začali. Pohodlie pri jazde, tu už Bobin skutočne ukazuje svoje silné stránky. Ich bicykle sú známe tým, že sedia ako uliaté a držia cestu ako klince. Kto sa k ním môže porovnať? No veru nikto. A čo poviete na kvalitu? Tu sa Bobin naozaj nešetrí a používa iba tie najlepšie materiály. Nie je to len o tom, aká je jazda parádna, ale aj o tom, koľko vydrží ten bicykel slúžiť. Ako vyzerajú ostatní vedľa neho? Povedal by som tak, Bobin proste hraje úplne iný šport. Je úplne fascinujúce vidieť, ako Bobin v tejto oblasti jednoducho rozdáva kartičky. Kto by si myslel, že nájdenie toho dokonalého detského bicykla môže byť taký adrenalínový zážitok? Alebo proste musíte vedieť, kde máte hľadať. A v tomto prípade je to jednoduché. Bobin na prvom mieste. Ako naučiť dieťa jazdiť na detskom bicykli Bobin za jeden víkend? Myslíte, že je to nereálny cieľ? No dovolím si vás presvedčiť o opaku. V piatok po vyučovaní nechajte svoje dieťa trochu posedieť na tom Bobine. Nech sa zoznámi s tým, ako to chutí. Tomu pomôže prekonať ten strach, ktorý obvykle prichádza pri prvých pokusoch o jazdu. Dovolte mu potulovať sa s bicyklom po dvore a uvidíš, možno ťa prekvapí. Kto vie, možno už bude mať pod kontrolou základné vyvažovanie. A potom prichádza sobota. Deň D je tu. Po dobrej raňajkovej porcii nechajte svoje drobce vyskúšať bicykel so stabilizátormi. Nech sa pohrá s ním tam a späť a sledujte jeho pokroky. A veru, tie pokroky prídu skôr, ako si myslíte. Keď už bude mať dieťa na bicykli pocit istoty, odstráňte mu podpery.
No a teraz nastáva kľúčový okamih. Pomôžte malému začiatočníkovi rozbehnúť sa a potom ho len sledujte. Uvidíte, že po každom metre bude cítiť viac sebavedomia. A najlepší moment celého procesu naučenia detičky športovej jazde? Ten úsmev radosti na tvárach vašich ratolestí, keď pocítia tú neuveriteľnú slobodu plynúcu z jazdy na bicykli. Ten okamih realizácie "dokázal som to" je ten, čo si oboje zapamätáme navždy. A takto sme dokázali naučiť dieťa športovej cyklistike za jeden víkend. Je to možné? Samozrejme. Stačilo trocha trpezlivosti plus detský bicykel Bobin, ideálny pre prvotné dobrodružstvá našich najmenších. Kto by to bol povedal však? Zhrnutie. Takže, na základe týchto skutočností je jasné, že detské bicykle Bobin sú výbornou voľbou. Ak si hľadáš bicykel, ktorý je nielen pekný na pohľad, ale aj spoľahlivý, tak sa určite to nájdete u nás v e-shope kids.shop a pozri si bicykle Bobin. Máme ich tu naozaj veľa a navyše za ceny, ktoré sú proste neodolateľné. A vieš, čo je najlepšie? Sme úplne spoľahliví. Dbáme na to, aby bola kvalita nášho tovaru top a rýchlosť dodania blesková. A ak by bol nejaký problém, náš zákaznícky servis ti vždy pomôže. V Kids Shop a nájdi ten pravý bicykel pre svoje deti. Urob nákup u nás a zaži s našimi bicyklami Bobin neopakovateľné chvíle.